Takže čaute, ja vás vítam pri ďalšom videjku, teraz tu bude rýchly tutoriál, takže ako stiahnuť Bandicam plnú verziu, ideme na to. Ako prvé si stiahnete toto, bude to v popisku videa. Máte tu Bandicam Crack, keď je prvým extrahovať D. No, ono sa vám to extrahuje a budete mať vlastne tieto dva súbory. No, keď nemáte Bandicam, tak tu máte inštalačku, hej, tunak. Ja ho už mám, takže zapnem si ho. Jo, zapnem si ho. Počkám. Neregistrovaná verzia píše o programe, je dostupná nová verzia, neregistrovaný, jo. No, teraz dáme crack, áno. Toto nemente, toto nechajte tak, ako to je. Toto, kde si to nechali nainštalovať, dáte crack Bandicam. Počkáte OK, register Bandicam. Register OK. No, už to môžete vypnúť, zapnite si znova Bandicam. Tak, počkáme. No, a už ako vidíte Bandicam verzia, už ju máme registrovanú, už máme všetko. Už môžete nahrávať dlhšie než 10 minút, takže to by bolo z tohto videa všetko. Ak sa vám páčilo, dajte like, poprípade odber, ja sa s vami učím, tak zatiaľ čus.